Tu stoj, Miška, nechod tam. Miša. Ujazol? No, už nevyjde, už je zabetonovaný. Miška, kde ideš? Tu pozeraj, tu, aha, tu je jeepik. Miška, daj ručku, daj ruku. Tu pozeraj, budú sa ťahať jeepiky. Pozeraj, sa budú ťahať. Môžeš. Že mi na ňo spadne. No pozeraj, už sa ťahajú, pozeraj. Zhora dolu, tak. No, však sa ťahaj. Mi skočí. Skočilo dole. Pozeraj, Miška. Tu pozeraj, aha, jeepiky sa idú ťahať. No. Na dole je hák, ale to nevidno. Zabojatené všetko, tam je oko. No pozeraj, tu. No, už sa ide ťahať jeepik, tu pozeraj. Hej. Dobre, nech ide celkom ku nemu, bo nevyťahne, tak bo do zeme ho ťaha. A teraz? No? Mňa vyťahneš hore a s tebou nepôjdem. Ťažšie auto.